naše video, z našej série MD typy o tom, ako prežiť pneumatiku. No a tak sa nám stalo, že v tejto Afrike kolega dostal aj defekt. No ale čo, vyšlo to nakoniec tak, že sme nemali dušu, tak sme museli prísť aj tak túto do svitu, do motoshopu, natrahnu to svit. No a keďže začína vonku pršať, tak nám poskytli aj ich priestory, takže keďže dneska voľný deň a nemajú tu mechanikov, tak si to prezujeme a ukážeme si to, ako sa to robí. A prezujeme sa tú pneumatiku a vymeníme si dušu sami, ale budeme mať príhodu tohto servisného zázemia a to šoku. Samozrejme, prvým krokom je demontáž kolesa, s tým sa nebudeme veľmi zdržovať, potrebujeme na to samozrejme povoliť osku. My tu máme takéto veľké montarpáky, ktoré bežne pri sebe nenosíme, ale tie je ďalšia vec, ktorú treba mať. Každý by mal mať a voziť so sebou to nárade potrebné. Vytiahneme osku, roztiahneme si vrtové dosky, aby sa nám ľahko vytiahol strmen, zvesíme si reťaz a vyberieme koleso. Takže poďme na to. Vidíte tam dole koleso, je treba zvesiť aj tu reťaz, na to pomôže si povoliť aj napínaky, či prieme celé koleso zatlačiť dopredu, napínaky reťaze a o to ľahšie sa nám bude zvesiť. Máme napínaky povolené, môžeme si koleso zatlačiť dopredu a o to ľahšie sa nám bude zvesiť reťaz. Zvesený reťaz je dobre zvesiť závislenky. Keď máme všetko pripravené, môžeme si vybrať osku, pomôže aj pár tretí. Koleso teda máme vonku. Dôležité je odložiť si tieto vymedzovače. Môžete si to takto skladať na osku, aby ste vedeli, ako tam patria. Rovnako je jeden aj na druhej strane, tak ja si vonku rovno dám. Môžeme si vybrať aj rozetu. Tá je tu na väčšinou. Bude sa nám s tým lepšie robiť, pokiaľ nerobíme samozrejme na prezúvačke, ale niekde vonku na zemi. Toto je nová motorka, takže tie gumy poriadne držia. Toto sú vlastne rázové tlmiče, ktoré tlmia rázy pri pohone kolesa. Môžeme si ich vybrať. A rozetu si dáme túto boku. Samozrejme musíme si povoliť ventil na starej duši, ktorý má defekt. Teraz si ukážeme takú techniku, ktorá sa dá použiť, keď ste na cestách. Samozrejme, v servise sa to bežne takto nerobí, ale keď treba odlepiť vlastne pneumatiku od ráfiku. Afrika napriek tomu, že má teda dušové koleso, tak má ráfik s tým zaskokom, s tou peťkou. Vieme využiť, keď máme druhú ťažkú motorku, kde máme figuranta, vieme to takto využiť a pomôcť si si pozor, aby ste si nepoložili to nejako takto a neskrivili si kotúč alebo čo. Aj pokiaľ to nie je nutné, tak držím tú pneumatiku hore. Už máme na oboch stranách trafik odlepený, budeme ísť ďalej. Keď prezúvate pneumatiku, je dôležité mať pár vecí. Jedno z nich je aj dobrá nálada a aj energia. A tuto, keď budete prezúvať niekde na cestách, v nejakom motoshope alebo tak, ako sa stalo nám, naozaj to nebolo naplánované, tak majiteľ vám donesie značkový energetický nápoj. Takže prečo nie? Na zdravie, púšťame sa vám chvíľu do vyzývania. Keby sme boli niekde vonku, tak to robím niekde na tráve a tu vám to ukazujem. Keď som si požičal jednu takú zjazdenú pneumatiku, využijem ako podklad, aby som neobavral alebo neskýdol ten kotúč. Mám to aj obrovské monterpáky, ktoré máme na cestách. Vám stačí takáto monterpáka. Tie sily, ktoré potrebujete pri prezúvaniu, nesmú byť väčšie. Vtedy to robíte dobre. Vlastne základ je taký, ventil som si dal teraz bokom. Základ celého prezúvania alebo vyzúvania je tu mať uvoľnenú pneumatiku. Takto. Na tejto strane si ju zaťažím a zatlačím tú petku tak, aby petka rafika skočila tu do tej strednej diery. Pri tejto zadnej pneumatike sa to robí pomerne ľahko. No a tu na tej protiľahlej strane si teda zapáčim. Yeah.
na si to popri tom pritlačam a musí to ísť naozaj. Dve. Presuniem sa, zatlačím si. Keď som tu mal kotúč, tak si môžem dám si to pod nohu. A to sa mi vlastne uvoľňuje. Čím menšie kroky, tým to ide ľahšie. Keďže vlastne ideme jednu dušu vymeniť za dušu, my teraz pneumatiky nebudeme vyzývať, takže druhú stranu vôbec neriešime. No v tomto prípade kolega Jano chytil klinec a môžeme vidieť, že v duši je už diera ako svet. Toto. V tomto majú bezdušové kolesa výhodu, že taký klinec poprvé to okolo neho nemusí úplne sfuknúť a keď ho vyťahnete, viete to na ceste ako opraviť knotnú. V prípade duše a takejto diery treba v dušu. Dala by sa v pohode zalepiť, ale my si s tým nebudeme zdržovať. Máme druhú dušu. Si ju tam naložíme. Dáme najprv od ventila, od ventilu. A to je tá ťažšia časť. Väčšinou je to dosť málo miesta. Pri vennej pneumatike je to ešte trochu náročnejšie. A pomerne ťažko sa to triasa. Niekedy sa to dá aj takto. Z vrchu. Nahmatať si. Teraz vlastne tu mám ten ventil. Mohol som si, že som ho tam trafil teda. Samozrejme je to trochu také na tie prsty. No, poď. Tak. Keď ho tam mám, tak si zoberiem maticu a len si na kraj závitu ju chytím, aby mi to už neutieklo. To nám už ventil neujde, môžeme si tam dať dušu po celom vode. Keď máme dušu dnu, tak prichádza tá časť pre zuchňa a dušové pneumatiky, ktorú majú všetci, ktorí si to niekedy skúsili určite najradšej. A to je to riziko, keď to začneme teda nahadzovať späť a kedy hrozí najväčšie riziko, že si tú dušu škripnete. Na to pomôže trochu tú dušu nafúknuť, trochu, aby, znamená, aby stále bola meká, ale aby sa nafúkla, aby mala ten gulatý tvar a aby sa tam usadila. Aby nebola poskladaná a aby som ju nezachytil tými monterpak. Takže vonku by som použil pumpu. My tuto v tomto servise máme takúto pomôcku, takže si tu dušu mierne dofúkneme. No, dušu mám mierne prifúknutú a pozrel som si, že či ju nemám tu na hneď za rohom, aby keď mi tam skočí. No a spôsob toho obúvania je presným opakom vyzúvania. V začiatku samozrejme to ide pomerne ľahko na tú stranu. Presne to isté platí, že len čo prejdem tu na cez roh, tak si budem kľačaním vlastne stláčať tú petku sem dole do tohto výrezu. Dôležitá vec je, že ventil mám presne proti sebe a pri ventile chcem končiť. Takže zo začiatku to ide pomerne ľahko všetko. Sú to také divné tie monterpáky, nie som na nich absolútne zvyknutý, ale áno, táto strana je fajn. Ja si tam vždy prstami touto rukou aj skontrolujem, kde je tá duša, že či ju náhodou nechytám. Dušu si prstami kontrolujem. Teraz tiež pekne ho mám za rohom, takže môžem spokojne. Čím po menších kusoch, tým akože ľahšie to ide. Pneumatiku vidíte, stále ju musím mať v tom strede na tej protizáhlej strane, vtedy to ide všetko pekne na ručko.
mám ventil. Teraz už ide tá záverečná fáza, tu už je problém sa dostať medzi prstami. Toto už vlastne aj rukou. Takže pevne dúfam, že som tu dušu neštikol, dával som na to pozor, kontroloval som si to prstami. Je dobre sa aj tu na teraz takto pozrieť, či neostáva pridretá. Čo to vidieť po tom obvode. Neostala medzi traumatikou. Druhú stranu sme vlastne neriešili, takže malo by byť v poriadku. Ideme sa to teda nafúkať. Tak je tu moment pravdy. Vyzerá to dobre, sa to hýbe. Keďže tu je ten ráfik, ako na bezdušovke, tak musíme počkať, kým to strelí. Ale vyzerá, že lezie. Jedna strana. Druhá niekde tu by malo teraz. Takže samozrejme je to 4 atmosféry, takže skúsime. Keby sa to stalo teda v teréne, normálne tu viem pumpu, nafúkam tam 1, 1,5, 2, koľko vládem. Samozrejme, rád by nám teda pneumatiku na ráfiku nám nevystrelilo, ale nevadí. Keď sa tak ľudne ísť na najvyššiu pumpu, a nám to potom nafúkať. Uvidíte, že na to vyplatenie boli aj potrebné až 4 atmosféry. Takže samozrejme to teraz spustím na tých 2,5 alebo koľko na tú cestu. A v podstate môžeme ísť jazdiť. Koleso máme prezuté, teda dušu vymenenú. S trochou praxe za 20 minút sme to mali hotové aj s tým, že sme pri tom natáčali video. Podstatná vec pri tom prezúvaní vždy je to, že keď niekde tu s tými pákami, či už vyťahujem alebo nahyťujem na tej protiľahlej strane, musí byť tá pneumatika vnútri. A potom naozaj verte mi, pretože ja takéto underpáky som nikde nemal, mám v motorke takéto dlhé, s tými malými to ide. Keď vám to, keď proste nevládzete s takou malou underpákou, tak to určite robíte zle. To znamená, že tá sila je dostatočná. Máte to proste zle na tej protiľahlej strane nastavené a preto na to potrebujete veľkú silu. Keď dávame osku späť, je dôležité nezabudnúť na tieto späť strany, na tieto vymedzovaky. Ak ste si ich pri demontáži takto správne dali, tak nemusíte nad ničím rozmýšľať, neviem, ktorý aj ktorým smerom vlastne kam patrí. No a toto tu je taká najušemetnejšia časť, že sa to dosť ťažko robí na rôznych motorkách. Dôležité je, že ešte aj teraz som si pekne monterpáku rozťahol do štičky zadne. Nikdy netlačte tam, kde je to brzdové obloženie, lebo si ho roztrusíte, rozlámete, ale na tú tvrdú časť monterpáky trochu to roztlačíme. A ten koleso uložiť. Toto je naozaj tá horšia časť. Ja si zvyknem za motorku sadnúť. Treba trafiť vlastne na tejto strane držiak brzdového strmenia a treba trafiť aj tie doštičky, takže toto je trošku také hranice. Teraz to koleso mám, asi ho takto podložím nohou. Tak. A teraz môžem chytiť osku. Sú risky z oboch strán. Tu vidím, že bol otlačený ten napínak, takže toto pôjde takto. Tu reťa si môžem dať už bokom. No a tým, že tu na tejto strane si to koleso nadvihuje, tam. Rovnako si dám tuto napínak. Podložku. Maticu. Veľmi to uľahčilo to povolenie toho strmenia, vidíte teda tých doštičiek. Hej. Pred jazdu nezabudnú napumpovať. Teraz si dáme koleso úplne dopredu. A môžeme nahodiť reťaz. Lepšie mi bude zo spodu, pretože tu je vodítko reťaze. Takže ho robíme takto. Tak. To keby sme nemali tie
napínaky povolené, tak by sme sa s tým babrali, hej? Teraz vlastne si to koleso posuniem a potom si tu reťaz napnem. Takže my máme prednešok opravené a môžeme sa ísť voziť. Pokiaľ máš motorku a chodíš na nejaké cesty, a máš nejaké cestovné enduro a chceš to vedieť sám, tak jednoducho praxou sa to dá naučiť. Je dobré, samozrejme nutné mať za sebou tie monterpáky a to náradie, ktoré je potrebné na zhodenie toho kolesa predného či zadného. Je perfektná vec, keď motorka má centrálny stojan. Tuto majiteľ si ho už objednal, len ešte ho nestihli dodať. Takže pre naše potreby nám bolo vynikajúce, že sme to mohli spraviť tu a že sme si mohli požičať to náradie, ale v podstate postup by bol rovnaký a rovnako tak to dobre a v podstate aj rýchlo by sa dalo robiť aj bombu v teréne. Ak si to netrúfáš, nechceš to robiť, môžeš skúsiť defektový sprej, ale čo si videl tú dieru na tej duši, ktorá bola možno aj maliček alebo tak, tak to defektový sprej žiadne nezalepí. Takže ti rovno poviem, že pokiaľ dušu roztrhne, tak defektový sprej ti nepomôže. Ak máš úplne prázdnu zadné koleso napríklad a nemáš na motorke žiadnu batožinu alebo ju vieš dať dole, dá sa na tej motorke aj dvojsť. My sme napríklad sem došli asi 5-7 km, veľmi opatrne, po rovine treba preniesť váhu dopredu, po rovine som išiel aj 70, alebo v tej rýchlosti sa tá osredivá sila trošku zväčší to koleso, takže až tak netrpí. Ale samozrejme sa tá guma strašne prehrieva, keď je prázdna a môžeš si poškodiť a môžeš si poškodiť aj tú dušu, nie sim rátaj, takže na núdzovo dvojsť aj 5 aj 10 km sa dá, tak je veľmi horúco a je pneumatika horúca radšej si dať prestávky a dvojsť teda do toho servisu, kde vám to opraví. Pre tých, čo majú bezdušové pneumatiky, tam je to trochu jednoduchšie, tak je to sada s tými knotmi, to si môžeme ukázať, inokedy dostaneme defekt. No ešte záverom by som takmer zabudol na túto pohostinnosť. Napriek tomu, že dneska je deň voľná, naozaj to nebolo pripravené, naozaj sme boli na úplne inej akcii a naozaj sme dostali defekt 10 km odtiaľto. Ďakujeme Tatra Moto Suite za to, že poprvé mali otvorenú predajňu a dali nám napravnú dušu. Predali, samozrejme, otvorili servis, dali nám ten priestor aj náradie, že si to môžeme opraviť sami. To je od nás všetko, pre dnešok, majte sa pekne a všetky vám na cestách prajem, aby sa vám všetky defekty vydali tak dlho, ako je to možné. Majte sa.